Sevas, ja som učiteľ v zálohe, okrem toho, že som junior vo Fanrádiu, to znamená, že idem skúšať študentov. My sa nachádzame na študentskej kvapke krvi. Kvapka krvi je veľmi dôležitá, študentská je o to dôležitejšia, že ide o mladú krv. Či je tu krv a mlieko, to zistíme, budeme odmeňovať. Chceli sme pôvodne robiť zasadačku, ale Marcela sklolila výroza, takže sa nedá robiť zasadačka, tak budeme len tak odmeňovať. Uvidíme, koho odmeníme. Ja som už videl jednu slečnu s najväčšími očami. Šialené, ukážem vám. Napriek tomu, že lietáme do vesmíru, ponárame sa na to mori, ľudskú krv zatiaľ nedokážeme vyrobiť. Kde máš lízatko? Najväčšie zásoby krvi. Že je to sexy, ne? Tak neviem, či budeme môcť zverejniť toto video potom raz na internete. Ty by si tiež mala dostať otázku, ale vieš, čo máš lízatko, tak ti dáme tiežko. Povedz na naše meno. Katarína. O Kataríne sa nám bude snívať. A prečo si sa dali nahovoriť na to? Na toto však sa neučím. My sa neučíme. Vidíš, preto ja som bol darovať krv, lebo ja sa neučím. Triedy sú zatvorené. A neučí sa. Najmenšie triedy na svete. Chcete vidieť tých, ktorí púšťajú si krvové? Ja vám ich ukážem, poďte so mnou. Mám tu sprievodkyňu po galaxii. Debora, ahoj. Ahoj. Už ju poznáte podľa trička. Kde je tu školský rozhlas? Poďte za mnou. No tak toto bude rozhlasový prepad. Ježišmaria, kto je to? Toto je Fan Rádio. Kde sa to zapína? Ako sa to zapína? Tu sa to zapína. Začnem, hovorím. Haló, haló, toto je rozhlasový prepad Fan Rádia. Pozdravujeme všetkých študentov. Sme veľmi radi, že ste prijali ponuku účinkovať v rozhlasovom prepade Fan Rádia. My sme tu dnes kvôli tomu, že sa tu koná 10. ročník študentskej kvapky krvi. Máme pre vás takisto aj súťaž, pretože my sme Fan Rádio. Ten, kto príde ako prvý, druhý, tretí a možno aj desiatý, tak dostane v tomto momente darček od Fan Rádia. Určite viete, odkiaľ sa koná tento rozhlasový prepad. Takže už počujem stoličky. Tak toto bude nával. Tak sám som zvedavý. Pozdravujeme vás. Moje meno je Junior. A vysielam popoludne vo Fan Rádiu s Marcelom. Poprosíme miestnu školskú SBS, aby zabránila prvý, druhý. Ďakujeme, už nechoďte, počúvajte Fan Rádio, dávajte krv, je to správne, buďte na seba hrdí. Čauko, kakauko, koniec vlázenia a koniec rozhlasového prepadu tu na škole. Nech sa páči, nepapali ste. A vydávali ste energiu, ešte aj behali. Tak my sme svoju misiu dnes ukončili na obchodnej akadémii. Že máte ako moju peknú pani doktorku, skápem.